Ahojte, ja vás zdravím u ďalšieho videa. Tentokrát z opravy tatkovej 80-ky. Išiel po ceste a pravdepodobne mu prdol diferák. Tak teraz s jedným kamarádom. Igor, čau. Čau. A ešte ďalší kamarát, majsterko, čo sa vyzná viac do kryštálov. Tak ide mi s tým pomôcť. Ja s Igorom to ideme rozrobiť. Porozrábame, čo vieme, a on príde pozrieť, čo je na tom zle. Bude sa tu robiť pravdepodobne ten diferák. Medzi skrine sa musia pretesniť, tady hrčí olej von z hydrauliky. A bude sa ešte montovať orsta, ktorá je už kúpená dlhšiu dobu, len nebol čas ju nahodiť. A keďže sa už robí taká väčšia oprava, tak spraví sa to všetko. Tak môžeme ísť na to. Tak, a chybu máme. Kolesa máme zhodené, traktor máme vypodložený. A chyba je tu táto. Pravdepodobne to ložisko už pridieralo, až nakoniec zadrelo, nemalo kam ísť, tak odlúpilo zo škrupiny. A už ak vypadali valčeky, tak samozrejme, že poškodili aj zuby. Určite aj hruška bude zlá. Takže dole celá vaňa a nové. Ani dopredu, ani dozadu. Na fotkách ste mohli vidieť, že bol som kúpiť druhý most s diferákom, keďže ten most bol z neho odštiepené. Už keď to máme rozrobené, tak idem zhodiť dole na sobič. Keďže mu nefungoval, tak ten sa kúpi druhý. Takisto je dole aj medzi skrinia celá. Mikročerpadlo pôjde nové. A ešte aj gufero sa tam vymení od motora, už keď to je takto rozrobené. Kapota tá ide tiež druhá, tá bola hnilá. Tak pomaly bojujem ďalej. We'll be right back.
servis. Tuning není zločin. Chápeš, ne? Diferak tam tu vošiel, originál. Tu nič len reťazočka, troška sa skráti. Pekne desta, fuk fuk a je venku. Pohoda.